Prosím, spomeňme si, akými krízami si Slovensko prešlo za obdobie rokov 2020 až 2023. Že to boli krízy pandemické, utečenecké, energetické, zasiahli nás zemetrasenia, aj povodne. Toto všetko je dôvod na to, aby sme naplnili aj programové vyhlásenie vlády, v ktorom sme sa jasne zaviazali, že prídeme so zmenou v oblasti krízového riadenia. A ja som už pred mesiacom absolvoval tlačovú konferenciu v jednom z krytov civilnej obrany, kde sme vás informovali o tom, že máme hotový materiál, ktorý prinesie zmeny v rámci krízového riadenia. A chcem vás na tomto mieste informovať, že zajtra tento materiál bude posunutý na vládu Slovenskej republiky a že verím, že vláda schváli tento materiál, ktorý bude hovoriť o zmenách v oblasti krízového riadenia na roky 2025 až 2030. O tých zmenách, ktoré materiál priniesie, sme vás už informovali predčasom. Pôjde o to, aby systém krízového riadenia dostal lepšie riadenie, aby sme sa viacej zamerali na oblasť prevencie, na oblasť profesionality, aby jednoducho štát bol pripravený vždy rýchlo reagovať a poskytnúť občanom nielen ochranu, ale aj jasné informácie o tom, ako majú postupovať v prípade, ak sa niečo deje. Pretože bohužiaľ, najmä v rokoch 20 až 23, štát zlyhal pri riadení každej jednej krízy. Výsledkom zlyhania pri pandemickej kríze bolo 20 000 mŕtvych a miliardy minúte absolútne neefektívne. Výsledkom tej migračnej krízy bol absolútne nezvládnutý nápor na našu ukrajinskú hranicu. Jediné, čo dokázal pán Mikulec, je prihrať zákazky svojim kamarátom, ktorí bez verejného obstarávania na ukrajinskej hranici smažili rezne, alebo eventová agentúra, ktorá robila pre Igora Matoviča volebnú noc, následne koordinovala utečencov na hranici. Ale z hľadiska bezpečnosti sme túto krízu absolútne nezvládli. Rovnako energetická kríza zvládnutá nebola, ale môžem s hrdosťou povedať, že tak obrovské povodne, ktorých svedkami sme boli na jeseň minulého roka, sme spoločne aj s pánom ministrom životného prostredia a podpredsedom vlády Tomášom Tarabom zvládli, pretože sme postupovali už podľa nového modelu krízového riadenia a včas sme sa pripravili aj na túto dramatickú situáciu. Rovnako som zabudol ešte na krízu, ktorú sme tu mali v kontexte zemetrasenia, kedy si veľmi dobre pamätáte, že na východ Slovenska úradnícka vláda na čele s pánom Odorom z Progresívneho Slovenska mala problém medzi obyvateľov obcí, ktoré boli postihnuté zemetrasením za mesiac vôbec prísť. Neboli schopní vytiahnuť pety z Bratislavy. Nie je to ešte riadiť krízu na mieste a poskytnúť tým ľuďom aspoň základné garancie toho, že sa nemusia báť a že štát sa o nich postará. Ako minister, ktorý bol 3 dní vymenovaný, som tam išiel na miesto aj spolu s pánom premiérom, aj spolu s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny. No a rovnako sme tu mali poslednú krízu v rámci mimoriadnej situácie v súvislosti s ochorením slintačky a krývačky, ktorú sme tiež, dovolím si povedať, zvládli ako málo kto očakával a našťastie sa nám podarilo utlmiť tie ohniská, ktorých slintačka a krývačka prebiehala. Preto ešte raz, krízové riadenie, civilná obrana je prioritou pre túto vládu, pre toto ministerstvo a zajtra ide na vládu materiál, ktorý bude hovoriť o koncepčných zmenách v rámci krízového riadenia, ktoré postupne začneme implementovať tak, aby sme boli pripravení čeliť všetkým krízam. Rovnako verejne dávam prísľub, že na jeseň spustíme audit krytov civilnej obrany, civilnej ochrany, pretože to je ďalšia veľká téma aj v kontexte bezpečnostnej situácie. No a ku zvládaniu kríz patrí samozrejme aj modernizácia, pretože ťažko budete zvládať krízu, ak nemáte potrebnú techniku, potrebné vybavenie, nehovoriac o ľudskom kapitáli. No a dnes sme tu aj preto, aby sme vám nielen informovali o zmenách v krízovom riadení, ale aby sme potom, ako sa nám minulý týždeň podarilo otvoriť koordinačné stredisko integrovaného záchranného systému našich zložiek hasičských, aj záchranných, aj policajných, kde sme ich presunuli pod jednu strechu do moderného strediska, tak dnes rovnako ideme v rámci modernizácie aj sekcie krízového riadenia k odovzdávke 3 mobilných kontrolných chemických laboratórií civilnej ochrany. Konkrétne ide o 3 vozidlá, ktoré budú umiestnené v Nitre, v Slovenskej Ľubči a v Jasove. Máme tu, dámy a páni, aj vozidlo, ktoré bolo doteraz
určené ako toto kontrolné mobilné laboratórium. Tam už je zub času značný, má 18 rokov. To iba zrkadľuje to, že moji predchodcovia na ministerstve vnútra, či už to bol pán Mikulec alebo Hamran, radšej mali potrebu zabezpečiť si luxusný vozový park. BMW v červenej koži bola priorita pána Hamrana a Mikulca, nie mobilné kontrolné chemické laboratória. Preto vymieňame autá, ktoré už majú 18 rokov za sebou a tieto 3 moderné kontrolné laboratória budú nasadené v praxi. Ten konkrétny účel ich využitia prakticky, aby si to vedeli predstaviť, o tom vás bude informovať pán generálny riaditeľ sekcie. Je to pri všetkých možných typov, či už ide o nejakú nehodu, v prípade, ak kamión preváža nejakú nebezpečnú látku, aby sme vedeli detekovať, čo sa v tomto prípade stalo. Rovnako budú využívané pre Úrad na ochranu ústavných činiteľov, aby sme vedeli zabezpečiť hromadné podujatia z hľadiska možného ohrozenia útokom chemických zbraní a podobne, čiže svoje využitie v tomto prípade určite mať budú. Nakoľko očakávam, že hneď tá prvá otázka bude od vás ohľadom ceny, tak vás chcem informovať, že jedno vozidlo, ktoré tu vidíte, ktoré je kompletne vybavené a zariadené a po tlačovej konferencii budete mať možnosť sa pozrieť, čo všetko tieto mobilné kontrolné zariadenia, laboratória dokážu. Stálo 140 000 eur, samozrejme s 5-ročným servisom, radiostanicou, svetelnými a zvukovými zariadeniami a tieto vozidlá boli hradené zo štátneho rozpočtu. Takže nie je len koncepčné materiály, ktoré hovoria o zmenách v rámci krízového riadenia a civilnej obrany, ale aj jasné kroky smerujúce k tomu, že potrebujeme modernizovať krízové riadenie, aj civilnú ochranu a ideme takto postupne cestou otvárania jednotných stredisiek v rámci našich záchranných zložiek a modernizáciou techniky. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán minister, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Som nesmierne rád, že dnes môžeme odovzdať tieto moderné, špičkovo vybavené 3 automobily pre kontrolné chemické laboratória, ako už bolo povedané v Nitre, v Slovenskej Ľubči a v Jasove, pri Košiciach. Hlavnou činnosťou týchto kontrolných chemických laboratórií a týchto pojazdných chemických laboratórií je najmä prieskum a meranie ovzdušia, odoberanie podozrivých vzoriek, neznámych látok a chemická a radiačná analýza, čo vďaka novému vybaveniu zvládneme efektívnejšie. Ako som spomínal, sú špičkovo vybavené, je to na európskej úrovni, vychádzali sme z toho, čo majú aj naši susedia, ale hlavne moji kolegovia za mnou, ktorí sú vedúci týchto kontrolných chemických laboratórií, robili špecifikáciu, takže je to presne to, čo oni chceli. Majú to v tých autách, to, čo denne využívajú pri tých výjazdoch. Takže je mi veľkou cťou, že im dnes môžeme odovzdať novú techniku. Ako pán minister povedal, po 18 až 20 rokoch nahrádzame staré autá a dúfam teda a prajem im veľa šťastných kilometrov. Poprosil by som ešte kolegyňu Janku Páharov, vedúcu kontrolného chemického laboratória z Jasova, aby nám povedala niečo o tých autách, špecifikáciu, pretože ona je na to odborníčka. Ďakujem veľmi pekne. Kontrolné chemické laboratória civilnej ochrany sú laboratória ministerstva vnútra, ktoré vykonávajú svoju expertnú činnosť v stacionárnych laboratóriách a takisto aj v mobilných v teréne. Pre prácu v teréne je potrebné mať plne vybavené mobilné chemické laboratórium, a pomocou ktorého vlastne my plníme úlohy, ktoré vyplývajú z riešení mimoriadnych udalostí. Už tu bolo povedané, že čo vlastne všetko riešime. Či už riešime chémiu, znamená úniky nebezpečných látok, požiare, skládok nebezpečných odpadov, environmentálne záťaže alebo nejaké radiačné monitoringy, nálezy radioaktívnych materiálov. To všetko vlastne v teréne riešime vďaka týmto mobilným laboratóriám. Vybavenie tohto nového terénneho zásahového vozidla vlastne navrhli a vypracovali pracovníci kontrolného chemického laboratória. A vlastne všetko to vyplynulo z požiadaviek, čo robíme a čo potrebujeme v teréne. Po motorickej stránke tieto vozidlá majú ten najlepší motor, ktorý je dostupný na trhu. Majú automatickú prevodovku a takisto pre nás veľmi dôležitý pohon 4x4, pretože častokrát chodíme do terénu, do ťažko prístupných
lokalít, kde sa bežným autom nedostaneme a toto vlastne bola taká achillová päta týchto našich predchádzajúcich zásahových vozidiel. Čo sa týka vybavenia, ktoré máme v našich autách, tak nadstavba automobilov bola navrhnutá na laboratórnu prácu v sťažených terénnych podmienkach. Vo vnútri vlastne v týchto dodávkach uvidíte také malé chemické laboratórium so všetkým, čo k tomu prináleží. To znamená od laboratórnych stolov cez nejaké úložné priestory, kde sú uložené všetky chemické pomôcky potrebné pre analýzy. Potom tu máme, každé laboratórium potrebuje takisto aj nejakú chladničku na prevoz vzoriek, takisto na prevoz štandardov, keď niečo merá. Máte tam hneď na kraji umývadlo s teplou, so studenou vodou. V zadnej časti je takisto nejaký taký kanister spolu s zbernou nádobou pre také špinavé umytie na takú prvotnú očistu. Celé auto je koncipované tak, že môže fungovať ako nejaký autonómny systém niekde v teréne. Takže je tam elektroinštalácia 230 voltov a je tam meteostanica, takisto úprava z vonkajšej strany vidíte, úprava na mobilný monitoring ovzdušia, to je veľmi dôležité, keď monitorujeme práve okolie pri požiaroch. Tieto nové vozidlá nám pomôžu skvalitniť našu prácu v teréne a zrýchlia nám takisto odozvu pri riešení mimoriadnych udalostí. A my veľmi pekne ďakujeme Ministerstvu vnútra za tieto nové zásahové vozidlá, ktoré sme si sami mohli navrhnúť a prispôsobiť našim podmienkam a potrebám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Teraz je tu priestor na vaše otázky. Poprosím k téme. Sú nejaké otázky? Môžete aj mimo témy. Vidím, že všetko je vám jasné v rámci krízového riadenia. Tešíte sa z modernizácie, ktorú máme. A v súvislosti so summitom NATO, podľa vás Slovensko reálne niekedy naplní, že bude dávať 5% HDP na obranu? Ťažká otázka. Myslím si, že je to absolútne nereálne v rokoch 2026 a rokoch 2027. To si treba povedať na rovinu, že skokovité navýšenie výdavkov na obranu na úroveň 5% je v našich podmienkach. Potom, ako musíme konsolidovať krajinu po vláde Igora Matoviča a Eduarda Hegera, je úplne nereálne. My máme meškanie 3 roky za zvýškom civilizovaného sveta, za zvýškom západnej Európy a ostatných našich susedských krajín. Preto ja si myslím, že nakoľko nás čaká konsolidácia v budúcom roku na úrovni takmer 2 miliard, to číslo je niekde 1,7 miliardy zhruba, neviem si predstaviť, že by sme dávali čo i len cent navyše na výdavky, na nové tanky, zbrania alebo niečo podobné. To myslím, že aj pán Kaliňák, minister obrany, jasne zadefinoval. Skôr sa poďme baviť o tom, aby tie výdavky na obranu čo najviac smerovali na duálne využitie, nemocnica Prešove, v Bratislave, mosty, cesty, ochrana vnútornej bezpečnosti. To máte aj takéto výdavky. Aj toto je pokojne výdavok, ktorý vie byť hradený z 2%. Kryty civilnej obrany. To je ďalšia vec, ktorá vie byť bez najmenších problémov zrekonštruovaná z 2%. Ochrana kybernetického priestoru, aby sa už nezopakoval útok podobný tomu na katastru. Ochrana kritickej infraštruktúry, diaľnica na Zemplín, ktorá by spájala, otvárala bránu pre Ukrajinu do Európskej únie. Toto sú tie výdavky, ktoré by tam mali byť, ale hovorím to veľmi, veľmi otvorene. Ja za prvé, ako predseda Hlasu, nebudem súhlasiť s tým, aby výdavky na obranu boli na úkor životného štandardu obyvateľov Slovenskej republiky a na úkor nejakých sociálnych výhod, ktoré by sme teraz museli, nedaj Bože, škrtať, pretože potrebujeme splniť záväzok NATO. A aj v kontexte konsolidácie to nevidím reálne, aby sa zrazu takto skokovito navýšilo. Ja oceňujem to, že aj pán prezident sa mu podarilo vyrokovať, respektíve ide s návrhom nejakého 10-ročného plánu. A ja verím, že keď dáme do poriadku verejné financie po tých nešťastníkoch, ako bol pán Matovič, a keď tu zase takíto ľudia neprídu, tak možno o nejakých niekoľko rokov sa nám podarí zvyšovať aj tieto výdavky. Ešte jedna vec, Andrej Danko povedal, že teda prezident nemá na rozhodovanie na samite mandát, tak ako to je teda? Veď práve preto tam išiel aj s pánom ministrom obrany, pánom ministrom zahraničných vecí, ktorí reprezentujú túto vládu a myslím, že sú absolútne kompetentní v hľadiska tohto. My sme mali okrúhly stôl, kde každá
z relevantných politických strán vyjadrila svoj názor a ten názor ja som vám aj za hlas povedal. Ďakujem pekne a Áno. Minister Únia miest Slovenska dnes oznámila zjednotenie 7 centier pre pomoc a integráciu cudzincov do tzv. Siete bezpečného bodu. Hovorili aj o spolupráci s rezortom vnútra, pretože pod vás rezort spadá aj mestská polícia. Vedeli by ste možno konkrétnejšie opýtať o akú spoluprácu bude v prípade, že v týchto centrách budú prítomní asistenti cizineckej polície a na Bokovej, do My máme dobrú spoluprácu, či je to z MOZ alebo Únia miest Slovenska, čiže vždy sa snažíme výjsť maximálne v ústrety našim samosprávom a predstaviteľom samosprávy. Čiže ja som pripravený takéto projekty absolútne podporiť z hľadiska ministerstva vnútra, čo vieme v rámci aj našej verejnej správy alebo cudzineckej polície zabezpečiť pre nich. Prosím, nech s tým určite rátajú. Veď aj práve preto sme prišli s modelom tzv. Centier zdieľaných služieb, ktoré sú rovnako obrovským krokom pre našu samosprávu, pre naše obce. Je o to, že máte malé obce, ktoré sa vedia koncentrovať z hľadiska služieb do jednej veľkej strediskovej obce a to je obrovská úspora a pomoc pre starostov, ktorí častokrát, aj keď chcú žiadať o nejaký projekt, napríklad o kanalizáciu, nemajú tých pracovníkov, ktorí by im boli schopní takýto projekt vybaviť. Teraz centra zdieľaných služieb majú aj takýto typ pracovníkov a veľa vecí sa tam dá vybaviť, čiže po tomto vzore určite budem rád, ak aj Únie miest vieme poskytnúť taký servis, ktorý by im bol potrebný v rámci tejto agendy, takže nech rátajú prosím s mojou plnou podporou. ďakujeme pekne a teraz môžeme prejsť k odovzdaniu vozidel. Ďakujeme pekne. Ešte môžete napísať, čo sa ceny týka. Je to prvá cena v očkovacej lotérii, tieto 3 auta.